Nie je to vždy jednoduché a ideálne. Beháme, aby sme spolu prekonávali prekážky. Beh je našim dôvodom na úsmev. Myslela som si, že športovať pri 2 deťoch bude nemožné. Beh je ale chvíľa pre mňa a radosť, ktorú zdieľam aj so svojimi deťmi. Za to, že behávam, ďakujem svojej sestre, ktorá už behať nemôže. Každý beh venujem jej. Každý máme svoje starosti, prekážky či výhovorky. Ale ani jedno z toho nie je dôvod vzdať sa pohybu. Stačí urobiť prvý krok. Beh nie je len o kilometru. Je to o ľuďoch, ktorí bežia vedľa vás. Povzbudzujú, motivujú a delia sa o radosť z každého kroku. Pridajte sa k nám a zažime to spolu. Prešov Run.